keď nič neurobíš, tak sa nič nestane. Preto som sa ja dneska rozhodol požiadať touto cestou o podporu môjho kanála. Ak sa ti bude video páčiť, daj prosím like, daj zdieľať, aby sa to dostalo k čo najviac ľuďom. Nikdy nevieš, komu to môže pomôcť. Takisto, ak budeš mať nejaký podnet, tak prosím dole pod video komentár. Určite ti odpoviem a veľmi rád ti odpoviem. Nech sa páči, prajem ti pekné sledovanie. Everything changes. Ahoj, opäť ťa vítam a hlásim sa ti z tohto krásneho miesta, ktoré z mojich predchádzajúcich videí mnohí už poznáte. Tí, ktorí nepoznáte, prečerpávacia vodná elektráreň Čierny Váh a jej krásne okolie. Výhľady sú tu skutočne nádherné. Ale prečo opäť z tohto miesta? Úvodom poviem, včera som sa sem chystal a dal som si taký oddychovejší týždeň s tým, že pôjdem na túto elektráreň pozrieť sa, pokochať sa týmito krásnymi výhľadmi, či už tuto na západné Tatry alebo na Vysoké Tatry, ale aj na Kráľovú holu, ktorá je tam za tou budkou. No a tak v duchu som si nejako hovoril, že si to chcem nejako uľahčiť, zľahčiť, že sem pôjdem autom do takej blízkej dediny, či už tuto dolu do Východnej, alebo ďalej do Hýb, alebo do Kráľovej Lehoty. No a odtiaľ teda bicyklom hore na tento Čierny Váh, na túto hornú nádrž. No a tá trasa by obnášala v podstate len vyšlapať, v úvodzovkách len vyšlapať nejakých 8 km do kopca a potom z toho kopca vlastne zísť dole, celú cestu dole kopcom. No a ako ja zvyknem vravieť, náhody neexistujú a skutočne existujú. Ráno som si trošku pozrel Facebook a Instagram a na Facebooku sa mi vynorila spomienka spred 4 rokov, kde som mal takú fotku, taký obrázok z aplikácie Strava, kde som mal zaznamenanú cestu a zrovna tam bol tento Čierny Váh. Tá trasa bola Vážec, Čierny Váh, Kráľová Lehota, potom zase naspäť kúsok na Svarín, zase kúsok po cyklotrase a cez tieto spodné dedinky, ktoré vám teraz ukazujem práve tam, či už Liptovský Hrádok, Hybe, Východná, späť na Vážec. No a celá sranda bola v tom, že tam bolo nejakých 60 km riadneho stúpania a tak som si ráno povedal, že hovno, idem ja pekne na bicyklíku a prejdem si tú trasu aspoň nejakú takú cirka 40 km, ale o tie kilometre samozrejme nejde. Tu ide v podstate iba o to, že niečo hovorí hlava a niečo si pýta telo. A prečo o tom hovorím? Pretože častokrát sa mi stáva práve to, že keď s vami konzultujem a riešime spolu stavy, či už depresívne alebo úzkostné, a opätovane sa mi hlásite na rozhovor, tak spoločne v 99% prípadoch prichádzame na to isté, že jednoducho, keď nič nespravíš, tak sa nič nestane. Ja by som bol rád, keby to bolo inak, ale bohužiaľ funguje to presne opačne. Nefunguje to totiž tak, že ležím niekde na gauči s mobilom v ruke, prečítam si 1000 motivačných príspevkov, citátov, prečítam si takú knihu, onakú knihu,
pozriem si taký film, taký dokument. To je všetko super, ja vzdelávanie podporujem, je to úžasné. Takisto aj afirmácie, keď ti to funguje, paráda, nemám absolútne nič proti tomu. Ale proti čomu som zásadne je to, keď nič neurobíš, keď tie poznatky nepretavíš do tej akcie. To je skrátka absolútne 90% základ veškerého úspechu. Je úplne jedno, či sa bavíme o podnikaní, úplne jedno, či sa bavíme o financiách, či sa bavíme o duševnom zdraví, o duševnom stave, či sa bavíme o úzkosti, či sa bavíme o panickom ataku, či sa bavíme o depresii, či sa bavíme o obsedanto-kompulzívnej poruche. Je to úplne fuk. Ty, keď nepretavíš tie poznatky do tej akcie, keď aj nemáš tie poznatky a nejdeš do tej akcie, keď niečo proste neurobíš, tak sa skutočne nič nestane. A keď aj spravíš volovinu, aj keď spravíš hlúposť, je to úplne fuk, pretože už tam proste tá akcia ti ukáže, kto si, čo si, prečo si tu. Tie nekonečné otázky, ja to veľmi dobre poznám. Minulý rok, poviem ďalší príklad zo života. Minulý rok, v leto, jeseň, zima bola pre mňa náročná v tom zmysle, že som prepadol opäť nič nerobeniu, zahálke, ale nie úplne celkovo, ale v rámci toho môjho rozvoja som tak ustal, prestal som sa venovať turistike, prestal som sa venovať cyklistike. Hej, už som len tak sporadicky išiel niekde desi aspoň na tú turistiku sa prejsť, ale bolo toho veľmi málo. Veľmi veľa stresu, veľmi veľa práce. Ten stres samozrejme vychádzal z môjho nastavenia. To je zase na inú a dlhú tému. Tomu sa určite niekedy veľmi rád opäť vrátim a porozprávam vám o tom. Ale teraz ide o to, že tá cesta bola opäť, by som povedal, nie že až k depresii, ale minimálne k takému vyhoretiu, minimálne k takej nechuti, apatii, takej frustrácii veľmi silnej, kedy som bol zameraný v podstate na to, čo robia druhí a ako by to mali tí druhí robiť. Stretol som sa s veľmi veľa ľuďmi, ktorí mi ukázali, že tade jednoducho cesta nevedie a nie je to práve to správne pre mňa, ale čo pre mňa správne a práve je, tak je napríklad to, že sa viac začnem sústredovať sám na seba, začnem sa sústredovať na to, čo dokážem ovplyvniť, čo dokážem vo svojom živote zmeniť. A hlavne je to skutočne o tom sebapoznávaní, sebareflexii a v neposlednom rade aj zmene toho myslenia, aj toho konania, lebo jediná vec, ktorá mi skutočne teraz pomohla, najviac mi pomohla, bola tá, že som začal opäť konať. Nechcelo sa mi, mal som totálny odpor k tomu, ale niečo stále vnútri hlásilo, trúbilo, že jednoducho toto nie je život pre mňa, na toto som sa tu ja nenarodil. Je určitý zámer so mnou, prečo som sa tu ja narodil, vyskytol, prečo tu mám byť, čo mám robiť, pre koho to mám robiť. Či už sú to veci, ktoré mám robiť pre seba, alebo sú to veci, ktoré mám robiť pre druhých. A na základe toho som dnes opäť tu a som tu naozaj šťastný, som tu spokojný, som tu rád. Tieto pohľady ja skrátka milujem, preto to sa snažím aj s vami teraz zdieľať, pretože tuto mi je skrátka dobre. Viem, kde mi dobre je,
viem, pri čom mi je dobre. Viem, keď konám, ako konám, že mi je dobre, zle. Že sa cítim tak, ako sa chcem cítiť. Že sa cítim tak, ako sa nechcem cítiť. Že zase niečo preháňam. Zase nerobím to, čo by som mal robiť. A skutočne zas a znova je to o tom konaní. Hovorím, ja by som bol rád, keby to bolo inak. Ale jednoducho, bohužiaľ, je to rokmi overená prax. Že to tak skrátka funguje a že to tak je. Tak ešte spravím taký malý dodatok, pretože som zistil, že je tu veľmi krásne vidieť Kráľovú holu. Odtiaľ, tam som bol pred 2 rokmi. Určite sa tam ešte niekedy chcem vrátiť. Odtiaľ boli takisto strašne krásne výhľady. Aj keď tedy trošku bolo viacej zamračené, tak to trošku kazilo, ale dneska je počasie úplne na parádu. Strašne krásne mi to vyšlo, už som chcel ísť včera sem. Dobre, že som nešiel, včera som si dal takú náhradnú trasu turistickú. Neviem, asi to nebude vidieť, asi niekde tuto nad Štrbské pleso, na chatu pod Soliskom. No ale dneska je to tu úplne ako z rozprávky. No ale čo som chcel dodať, hej, aby to zase nevyznelo tak, že nejaký Majo Ochotnícky ti tu chce kázať do života. Nie, to nechcem, ale mám tú potrebu povedať do sveta, povedať to tebe, povedať to ostatným. Jednoducho to konanie, tá práca, čokoľvek v tomto smere je naozaj potrebné. Čo si skús aj ty trošku v rámci života, trošku si to dať spätne cez tú minulosť, že čo všetko sa ti podarilo bez toho, že by si preto bol niečo urobila. Čo? Podľa mňa nenájdeš absolútne nič. Teraz samozrejme neberiem to, že niekto ti dal nejaký dar alebo niečo také, alebo nejaké financie na Vianoce alebo na narodeniny, hej. To teraz neberiem v potaz, ale beriem v potaz to, že či už to bola škola, či už je to práca, hej. Proste bez tej roboty, bez tej driny, bez tej lopoty to proste nejde. Nejde to. Hej. Či už chceš vybudovať majetok, alebo sa chceš sa mať psychicky dobre, jednoducho nejde to bez tej práce. Musíš zdvihnúť tú riť a musíš minimálne ísť aspoň tomu psychológovi, alebo na tú terapiu, alebo za niekým sa porozprávať. Proste musíš niečo urobiť. A keď už nič, keď máš, ja neviem, problém vychádzať z domu, keď už nič, tak musíš zapnúť aspoň počítač a prekonať svoj strach a urobiť ten rozhovor online. Hej? Ale musíš niečo urobiť, musíš sa trošku prekonať, aj keď sa ti nechce, aj keď sa bojíš, aj keď máš obavy, aj keď máš predsudky rôzne, aj keď máš rôzne scenáre ti idú v hlave. Ako hovorím, ako ja včera, hej, že chcem si to nejako uľahčiť, aby som skrátka nebol namakaný, narobený, hej. A potom mi príde do života ten obrázok ráno a poviem si, vieš čo, jedna vec je, čo hovorí hlava, ale druhá vec je, že niekde tam pred 4 rokmi si to zvládol. Áno, dneska nemám takú kondíciu, ako pred tými 4 rokmi, to je pravda, tak som si tú trasu trošku prispôsobil, ale aj tak to bude 40 km, keď nevládzem, zidem z bicykla, odpočiniem si. To sa všetko dá sa to zvládnuť, dá sa to prekonať, len niekedy stačí prestať tú hlavu trošku počúvať. No a tuto vzadu, neviem, či to bude vidieť, tam vzadu ten pahielik, tak to je Kráľová hola. Tam je vysielač. Takže záverom poviem a dodám len toľko, že držím ti v tom palce. Chcem, aby si pochopil, že ja osobne si prajem, aby tých prípadov, ktoré mám, a
A to už sú desiatky a stovky ľudí, s ktorými som sa ja rozprával o všeličom možnom. Jednoducho, hovorím, vždy prídeme k tomu, že tí ľudia jednoducho nekonajú. Či už sa im do toho nechce, či už majú strach. Ja to samozrejme neodsudzujem, je to každého vec. Len ma to tak trošičku niekde vo svojom vnútri ma to trošičku trápi z toho dôvodu, že vidím, ako si tí ľudia sami ubližujú v tom zmysle, že mohli by mať ten život ďaleko krajší, ako ho majú. A jednoducho strácajú čas nezmyslami, lenivosťou, tým, že veria svoje hlave, že to majú ako náboženstvo, čo im, aká myšlienka príde do života, to berú ako mernú mincu. Takto to skrátka musí byť. Hej, a hovorím, častokrát trpia úplne zbytočné a ja si myslím, že ten, ktorý bude pozerať to video a týka sa toho človeka, a to samozrejme není jeden, to nehovorím o jednom, to sú, hovorím, desiatky ľudí, s ktorými prichádzam na tento problém, ktorý je cyklický, aj preto som sa rozhodol natočiť toto video. A jednoducho, ja viem, že sa v tom nájdeš a že sa nad tým zamyslíš, čo hovorím. A veľmi dobre vieš, že to nehovorím kvôli tomu, že ťa chcem nejakým spôsobom dehonestovať, alebo že ťa chcem nejakým spôsobom ponížiť, alebo sa nad teba nejakým spôsobom stavať do tej pozície, že ja som ten najmudrejší a ty si ten najhlúpejší. To v žiadnom prípade nie. Veď sa už poznáme, veľakrát sme sa už rozprávali spolu. Vieme o sebe, vieme, kde sme, čo sme, ako sme. A práve preto chcem, aby si to ešte aj takýmto v úvodzovkách duplovaným spôsobom mal k dispozícii. Jednoducho, bez práce nie sú koláče, platí to absolútne vo všetkom. Tá hlava si občas ide svoje, niekedy ju je fajn počúvať, niekedy nie. To sa dá všetko rozoznávať, naučiť, pochopiť. Ale musí človek viacej sám do seba začať spracovať ten život skrátka iným spôsobom, ako to robil doteraz. A bez toho konania to jednoducho nejde. Maj sa pekne, držím palce. Čau.